Niekoľko týždňov som nebol poriadne vyspatý a cesta ma úplne zabila. Chcel som si pospať a pomaly sa už aj stmieva, tak teraz musím všetko prerobiť na nové navijaky a to je jedno, kedy to stihneme. Aj keď sme stratili skoro celý deň, musel som spať. Už sa pomaly stmieva, teraz ideme na miesta, všetko naháďeme do člna, na veľkú, máme nahodené. Krmenie, všetko nech je pripravené. Stratili sme skoro celý deň, ale sme si museli postupovať. Sme vyšťavení po ceste, nemal som na nič chuť náladu. Hovorím, vyspím sa, resetnem hlavu, lebo po tej príprave niekoľko týždňov som dobre nespal. Tak som sa zobudil úplne naštartovaný a ja sa jeden signalizátor som zabudol doma, tak budem mať zo štyroch len jeden, ale to vôbec nevadí, lebo z člna, keď je tá jazda, tak ťa to zobudí. Aj keď som spával na člne, ma to zobudilo. Tak tá cievka úplne vrzga, štúra píska. Je to úplne jedno. Dáme sa pod les, strašne fúka, má byť až 80 km vietor, ale sme také, že od lesa sa to rozbieha, tak sa schováme pod neho. A niekde 200-300 metrov sa to len tak lže, tak naspäť dojdeme proti vlnám, ale nedá sa, na vode sa určite nedá kotviť, to by hádzalo a bol som hoci ako vetre, ale toto je naozaj silný. Tak hovorím, stratený jeden deň, ale úplne v pohode, kľud, o jeden deň budeme menej chytať, ale keď to má dojsť, tak to dojde aj za pár hodín. Ráno si dávam prechádzku, beriem to aj prechádzku alebo kardio, neberiem to vyslovene, že športovanie a že musím, ale jednoducho chcem, tak pre zdravie a na rozhýbanie. Chytám z člna, tam som taký uležaný, strnulý, doma strečujem 2-3 tréningy za deň, tak som taký rozhýbaný, jednak ma to prehreje toto a celý deň sa od toho odvíja, aj teplota, aj naštartovanie metabolizmu a jednoducho aj zmýšľanie, aj všetko, keď dlho ležím už to telo funguje tak, jak funguje a je také utlmené a nechcem ani menej jesť, lebo potom mi je zle a jednoducho, keď aj tak jem, jak jedávam, tak musím sa aj hýbať. Takže beriem to také, že poprechádzam sa po lese, kúsok od člna, 5 minút idem hore, 5 minút dole a keby bol aj záber, aby som to počul a rýchlo dobehol, tak je to také, mám to rád, les, ptáky, pozriem si okolie, vyšpehujem, čo sa tu deje. Či niekto nepribudol, niekto nový, a čo je na okolí. Dobrý obed sme si dávali, steak, svíčkovicu, mekulinku, po tréningu a som myslel, že som sa chrbtom dotkol ľudíci píplotov a pozerám, begli troška hore, troška dole, vôbec neraz to píplo, čo nepípa, vôbec, ani není taký vietor. Videl som, tak vychádzal troška hore, dole, begli, idem pozrieť, že čo sa tam deje, to je lieň, alebo ešte aj studená voda, aj to môže byť, že tie ryby opatrne berú po väčšinu aj na jeseň, neskôr mám také zábery, že ani olovo nevyrazia, ani jazda není, alebo len padák a netreba podceňovať ani hodnotiť, že či to je vietor, či sú to buriny, ale mne to naozaj v živote nepitne, keď sa pohnem na lodi, alebo tak, že to kedy to pípne, ale teraz naozaj som kľudne sedel. Ryba? Nejak naspäť potiahnuté. Videl si, že to išlo naspäť, ne? Thank you.
Išiel som pre lieňa. Krása. Preto to žijem. Sa nezdal, že si taký silný. Dobre. Seeking crab. Snáraj spolu. Šani. To je to tvoje. Masív. To bol vítr, to bol neskutečný. Koko drásťo, ne, tu hovoríš, že zacachané. Do piči, na deri som bol, takto pod lesom, vieš, na tej dlhej strane, ak sme chytali oproti kostole 8, 9, 10, chytal ščlná. A bolo, vidím, pôjde búrka, nehrmelo odkiaľ. A zrazu od lesa hovorím, čo tam ide kamión, ale to, však tam nebola cesta, nič. Hovorím, tam nemôže ísť ani auto. A odtiaľ začalo fúkať. Jak hučalo to, jak kokot, jak sa to začalo blížiť, zrazu z lesa vyleteli listy, jak v horore, vieš, jak už to bolo blízko. Počuje, také vlny, kamaráde, člny takto skákali, na dvoch člnoch som bol samozrejme. Hovorím, musím odtiaľ odjesť, tak odísť. Nevedel som vyťahnuť kotvy, ak boli zakusnuté, tak odrezať, tak začalo ma to brať pekne popri lese, ale vedel som, že taký 500-700 metrové zátoka, tak som sa nehal spláchnuť. No ale ešte, ak som skákal do člna, do toho zavážaca, kde som mal motor, tak to skákali v tom vetre. Hovorím, tam skočím vedľa, skapem. To bolo sekundu od smrti. Hovorím, padnem do vody, zdochnem, môžem kričať, koľko chcem, však na 5 metrov by ma niekto nepočul. Tak sústredenie, aké by som, neviem, aký svetový rekord išiel urobiť, skočil som, jasne, padal som do člna, zlomil som motor, odtrhol som celú hlavu na haswingu. No a nehal som sa spláchnuť a už ak som bol na vstupe do zátoky, tak som dal bomby, som tam zaliezol. Tam zrazu ticho, pekne som prečkal 2-3 hodiny a potom v noci už som išiel chytať na iné miesto. A
prečo si to nenatočil, ne? Vtedy ani nerozmýšľal, ani som nevedel, kde mám kameru. Vedel som, lebo ten bagel som takto obalil do spacáku, hovorím, že keď ma aj mi vytrhne stan alebo niečo, aby to nenamoklo, tak to vždy tie najdrahšie, najcennejšie veci takto chrátim do spacáku pod posteľ, vreco na to hodím a no, ty kokos, vieš. A sedíš si doma, ležíš. Jevka, čo si to nenatočil? Tam svojho života. Doma, potekol, tedy pozeraš, že aby si nezdochol a prežil a to sa jednoducho nedá. Tedy sú iné priority. Po raňajkách ležím a padák, ale strašne fúka. No, ale je to záber. Som myslel, že zase nejaká burina alebo niečo s vetrom, ale idem tam, padák. Padalo to. Zase je to medzi kopcami, ale tam je ťažko určite, či to bude jazda, padá, kam tá ryba ide, lebo naozaj to je sprava jama, zľava kopec, zozadu kopec a trávy, takže tá ryba tam môže robiť hocičo. Idem tam a snad sa niečo zaujímavé vynorí.
okolo meter a pol, sem tam nejaká jama, 2 metre, 2,5. Ale hovorím, správa, zľava to vychádza, hore, dole. Každých 10 metrov to môžeš ide položiť. Strašne fúka, zima je, ochladidlo sa, slnko nevyšlo, ani neviem kedy. A ryby sú tam. Jednoducho ja stále hovorím, že to je jedno, aké je teraz počasie, apríl, maj. Koľkokrát chytávam takoto počasie aj v zátokách, v metrovej vode. Ryby tam jednoducho čakajú, parkujú na to vhodné počasie. Aj včera tá bomba ma tak napeckované brucho, to som nevidel. Krásna ryba, som myslel, že má o mnoho viacej. Ale je to nádherná ryba. Ťažká, ale keby bol širší, tak atakuje drisinu určite, ale... Stave a počasí to je zlap. Ale mám štandardne vždy nachystané nož, druhú baterku, keď je silný vietor, aby som náhodou budem kilometer alebo x metrov od brehu a náhodou mi dojde, aby som nemusel veslovať vo veľkých vlnách, tak hneď prehodím baterku. Arómy pokladám za dôležité, sladidla, arómy ovocné alebo jednoducho všetky arómy, čo mám alebo ktoré obľúbujem, kotvička, aj teraz, jak som mal toho raka, tak hneď som to našiel za druhý, tretí bod. Najprv som našiel silón, ktorý bol vedľa, lebo mám natesno a jasne na veľkú vzdialenosť sa to rozbieha, ale keď to je kúsok od kraju, tak najprv som chytil jeden silón, som vedel, som to pustil a ešte som si ho chytil aj do motora, potom som išiel na druhý. Tu mám návazce, ihly, zarážky, nožnice a všelijaké zaklínadla. Vesta nachystaná, stále v člne, keď si ju zabudnem dať. Aquos so šnúrami, s popkami, s bustrovanými. Všetky bustrované, tam mám 20, 24, rôzne príchute, popky. A v sekunde, čo ma napadne, tak to tam dávam. Návazce nachystané, olova. GoPročko, aj keď ho nikde vytiahnem, furt zabudnem. Furt chcem mať pekné fajty natočené. Okuláre hodené stále, lebo už jak je tma, alebo aj za normálnych okolností už slabšie vidím, tak neviem ani zarážku dať, alebo bojlu napichnúť, tak všade musí mať okuliare. Dneska som si jedný, som sa pekne vyspal na nich, som si zlomil nové. No, to je jasné, podberá krmenie a všetko tam doplňam, dosýpam potom priebežne počas výpravy a tie plaváky prichystané náhodou, keď sú to Cat, Fox Cat z edícii, keď náhodou mám veľa prekážok, aby mi to dvíhalo šnúro, tak to už potom náčelne pripravujem a už podľa situácie, ale mám to prichystané stále. Ako si s materiálom mám takto na streche, môže pršať, je to tam vyložené, nezabiera to miesto na brehu, mám tam kuchyňu, vetrovky náhradné alebo handry, krmenie, nepoďáky, pelety, nárôzne veci. Je to úplne nepremokavé, tak môže liať a môže to aj do vody padnúť. Prvý raz tento rok na tejto výprave mám nové navijaky, 12 000 ich chce. Na dvoch mám šnúry, na dvoch vlasce, ale na budúce už budem mať všade šnúry, lebo na moje lovo vlasce je to také jemnulinké, bojím sa trhať, keď idem cez buriny, cez rôzne prekážky, X4 prúty, 12-ky, 275-ky, mám rád mekšie, nenahadzujem, takže na zdolávanie sú mi pohodlné a hlásiče spolahlivé, vydržia baterky celú sezónu, mi to tu popípava, takže som úplne spokojný, že nemusím to riešiť ani odposluh, ani nič s baterkami, takže sú šetrné.
včera cez deň som mal záber, odtedy nič, fúkal silný vietor a platí teraz, že vietor, že naženie to ryby a celú noc nič, úplne, úplne kliďánko a ráno som nevedel, som bol vyspatý, prespatý, preležaný. Som si urobil čajík a pip, padák. Išiel som tam, na takých 700 metrov to mám, ale už som videl, že to nešponuje, hovorím, toľko sa nemohol vracať ten kapor alebo tá ryba. 50 metrov od kraja to bolo cvaknuté a určite to bol rak, nebol to záber, ale cvakol to jednoducho rak. Aj včera, ak som išiel za rybou, tak asi 2 alebo 3 raky som strásol zo šnúry. Neviem, či ich to priťahuje, irituje, alebo čo, jednoducho tam viseli také 10-12 cm, tak aj tento to cvakol. Ale to určite to bol rak, lebo to sa mi stáva často, koľkokrát aj na déri. Padák, trrr, úplne rapidne padne dole swinger, idem a 20-30 metrov v tých prvých burinách sú raky a či ide okolo a cvakne to, však viackrát som to aj spomínal, alebo či mu to vadí, alebo naozaj len náhodou narazí na to a nejak to cvakne. Jednoducho som to vykotvičkoval, naviazal a je to tam naspäť. Na strahu najčastejšie používam bustrovaný boilies, u nás to je boilies in dip, rôzne príchute podľa obdobia, podľa vody, podľa momentálnej situácie alebo môjho rozhodnutia. A najčastejšia kombinácia to je boilies plus pop-up, potom je samostatný pop-up alebo samostatný boilies, buď 20 a 24, ale najčastejšie, čo používam, je 24 mm boilies a 16 mm pop-up. A sú to zase príchoti pop-up, ktoré najčastejšie na jeseň alebo v zime používam Scopex, Ananas Sunrise a potom celoročne aj ostatné príchute. A veľký význam kladiem na farby a najčastejšie používam oranžovú, fialovú, rúžovú a žltú. Zvýrazňujem ich buď esenciami jednotlivými, ktoré na ne patria, alebo buterík môžem použiť na hociakú popku, na hociakú farbu alebo príchuť a potom sladidla. Háčiky obľúbujem a používam White Guppy a Short Curve Shank. 4, 6, 8, zás podľa obdobia, alebo či som na pretekoch, alebo na ťažkej výprave, hard terén, alebo momentálna situácia. Neriešim vypínanie rýb, lebo úplne minimum rýb sa mi vypína. Nechcem zakriknúť, ale niekoľko rokov sa mi veľká ryba nevypla, aj keď som mal motanice, ale nebolo to spôsobené nejakým zdolávaním alebo nejakou bojovnosťou rýb, ale niekedy aj mojimi chybami. Namotal sa mi napríklad podberák alebo šnúra a to zdolávanie sa znásobovalo, aj keď som sa obával, že sa ryba vypne, ale sa mi nevypla, takže toto neriešim ďalej. Určite rovnátko, ale aj to raz ho dám, raz ho nedám, nemám to, že zásadne musí tam byť a to ovplyvňuje, jak sa ryba, či sa pichá, odpadáva alebo neodpadáva. Ďalej nasleduje quick change, ktorý určite dávam. No a šnúrka zás podľa situácie, určite potiahnutá. Preferujem na 99% potiahnuté šnúrky a hrúbku podľa terénu zás. No ale za môj názor, keď sú tam škeble a nejaké ostré skaly a na skalách škeble alebo na stromoch škeble, tak tedy nepomôže nič. To ozaj lano, ale zás to ovplyvňuje zábery, viditeľnosť pre ryby, citlivosť a tieto okolnosti. Záťaže používam so závesným systémom, minimálne používam inline olova, lebo nenahadzujem, stále zavážam, snažím sa dávať čo najťažšie záťaže, aby sa to nepohlo, nepotiahlo, keď to položím, aby to tam ostalo aj pri šponovaní šnúry alebo vlasca. Pri vlasci nemám ten pocit, že by som to potiahol, lebo na veľké vzdialenosti tie vlasce sú pružné a majú veľkú prieťažnosť. Šnúra už je horšie, keď sa oprie do toho vietor 600, 800, 1000 metrov. Alebo je tam prúd, alebo nejaké trávy plavú, tak tam to je náchylné na to, že by sa to mohlo potiahnuť. Niekedy som si myslel, boli veľké oblúky, že to bude potiahnuté 10 metrov a pri prevážaní, keď som citlivo to sťahoval a nesnažil sa to ťahať k člnu a došiel som presne na to miesto, kde to bolo položené. Takže je to klamlivé, že aj tá šnúra, že nemá prieťažnosť a robí oblúk a není to potiahnuté. Takže určite od 250 do 350 gramov olova používam a keď inline, tak o 150 do 200 pri zdolávaní, aby keď to olovo neodpadne, je to náchylné na to, aby môže sa ryba vypnúť pri dlhom zdolávaní, že je to
mixluje hompal pri ústach a môže sa vyheglať ten háčik a ľahko stratiť. A preto hovorím, radšej obľúbujem odpadávajúceho lova. Pri všetkých spôsoboch môjho lovu používam šnúry, či to je malé vody, veľké vody, priehrady, rieky, jazera. Jedine pri nahadzovaní používam silóny v lasce. Je to len kvôli nahadzovaniu, ale aj to minimum nahadzujem. Je to výnimočné, keď idem nakrátko na jednu noc, na dve, niekde na rieku, kde neberiem ani čo, že nahadzujem, tak je to na vlasec, ale na veľkých priehradách určite nehovorím, že musím zavážať čo na najväčšie vzdialenosti, ale keď chytám v zahraničí na 3, na 4 prúty, tak sa snažím obsiahnuť čo najväčší sektor, kde chytám. Najradšej by som chytal na 30, na 20, na 50 metrov, ale jednoducho viem, poznám tie miesta, kde sa vracám, alebo aj keď prídem na novú vodu, tak sa snažím ísť do maximálnych vzdialeností, kde viem zaviesť a hľadám aj tam miesta. Takže niekedy si to robím tak, že 200, 400, 600, 800 nejaké také pomyslené body, priamky, paraboly a na to je najlepšia šnúra, není preťažná, je tam kontakt a ale aj tak, keď sú po ceste nejaké prekážky alebo buriny, takže není to, že to ryba zoberie a je výrazný padák alebo výrazná jazda. Naozaj niekedy len sa došponuje beglid, jak aj teraz sa mi stalo. Na dvoch prútoch mám v lasce na dvoch šnúry a akurát bol záber na tú šnúru a len sme pozerali na prúty a raz to piplo a dvihol sa beglid a keby sme nepozerali alebo spali, tak ani tomu nevenujem pozornosť. Ja som išiel na vodu, bol tam kapor, ale samozrejme bolo to po ceste, bolo 600 metrov burín, 1,5 m, 2 metre, 5 metrov, znova 5 metrov a tá ryba, keď sa zobere do boku, tak jednoducho má kontakt s najbližšími burinami alebo nejakými prekážkami a absolútne není kontakt od tej prekážky na breh. Takže ryba tam môže robiť, čo chce a absolútne to nemusí piprúť na brehu. Ale vždy to je výraznejšie na tie šnúry ako na vlasce. Ryba krásna, obrovská, ale pekná samozrejme, nepochybujem, je 23 kg šupinač nabombovaný s vysokým, hovorím, to je uhlopriečkový kapor. Vysoký hrb za chrbtom a do uhlopriečky dole priryti nabombované brucho. No ale je strašne tenký ten kapor, som si myslel, že to je pomaly 30 kg, ale on je tenký a úzky ten kapor, vysoký, ako objemný spredu, ale z boku, keď sme sa pozreli úplne jak 10 korun na plosky. Ale krásna ryba, teším sa, nebolo ich veľa, takže toto je úplne miliónový kapor. Jedna veľká ryba urobí radosť celej výpravy, od toho momentu už to bolo také, nehovorím, že nechcem chytať ryby, alebo že by som nechcel mať fajty, adrenalín, ale už to je také, že človek nehovorí, že som uspokojený. Samozrejme, chceš ťahať ryby stále, zase ani to není dobré, keď máš 10-15 ryb za noc, aj malých, rovnakých, aj to ti leze na nervy, ťa to prestane baviť, ale dobre, je to tak, jak to má byť a som spokojný. Krmenie vždy si robím mix, aj keď chytám na 4 prúty a 4 rôzne nástrahy, ale není to zásadne, že teraz, že na koľko prútov chytám, tak toľko druhov nástrahy. Niekedy chytám príklad 4 prúty, jeden druh nástrahy, 4 prúty, 2 druhy nástrahy, ale robím si taký mix. Niekedy som chytával tak, že zásadne muselo byť na každý prút, keď tam bol príklad squid krill, tak som musel ortodoxne na to s tým aj krmiť a teraz si robím taký, do jedného kýbla si urobím mix a či to je vyššia rada, nižšia rada, bojli si, ja používam aj nepodárky z výroby, tak mi to je úplne jedno, si to pozalievam z recovery, keď mám náladu, dám si tam tigrák, feed mix, čo máme, alebo peletky, už som to v minulosti na minulých výpravách testoval, skúšal. Takže teraz to dojde aj do predaja na jar, ak prídeme z výpravy, tak už to mám nachystané, tak to nahodím aj na e-shop a už si to budete môcť aj zakúpiť a objednať a hovorím si, robím, ja to volám, že robím takú sračku tým, jednak s tým aj kalím, či to je plitká voda, hlboká voda, dám tam sladidlo, aby sa nejaká pachová stopa niesla, tá sladkosť a nejaká aroma do nejakej vzdialenosti, jednak to kalí vodu, jednak je tam tá aroma, takže na dvoma, troma spôsobmi sa tá ryba dá nalákať na to miesto. Tuto výpravu som plánoval, ale všetko ovplyvňovalo to, že idem na Balaton a IBCC, potom ďalšia výprava, predtým ešte bolo dosť chladno, takže absolútne som nepozeral počasie. Vždy som išiel
vždy som išiel podľa počasia, som si pozrel počasie, jak vždy hovorím, Johnny zavolal good meteo a išli sme. Behom dňa dvoch som sa zmobilizoval, zbalil a vyrazil som. Tentoraz som si dal dátum a nepozeral som, či bude sneh, zima, vietor, slnko. No a akurát som trafil, že bolo týždeň predtým teplo. Johnny nachytal pekné ryby, teraz sa ochladilo, bolo to také stopnuté a zase, jak odchádzame, už sa teraz vyjasňuje, vyčasuje a ďalší týždeň má byť cez 20 stupňov. Verím tomu, že to naštartuje ryby, začnú zhrať a dojdú do tých oblastí, kde chytáme, lebo tie oblasti poznám a tie ryby tam treba, aj tam treba trafiť, lebo nezdržujú sa tam stále. No a mal som dva zábery, jedného som stratil, bol to padák, mne to zatiahol do nejakej buriny, došiel som, bolo to napevno. Myslel som, že už to otrhnem, chvíľu to pružilo, som to chytil do ruky, namotal na zapestie, potiahol som, ale vytrhol som celú montáž, ale bez olova, takže bolo to niekde zachytené, ryba tam nebola a jedného kapra som úspešne zdolal po zábere, ktorý som opisoval. No ale teším sa aj z tej jednej ryby, hovorím, neočakával som, že to bude nejaká výprava o množstve záberoch, troch, štyroch, piatich, jednak som nemohol ani chytať v niektorých zátokách, ktoré sú ešte zatvorené. V pličinách, nebal by som sa ani tohoto počasia, lebo takisto v minulosti som chytal, bola aj snehová búrka, vietor, dážď, dokonca v máji, v takom období, keď som chodil a tie ryby tam vždy čakali, parkovali na to vhodné obdobie a predtým, keď už bolo teplejšie, tak oni sa tam jednoducho nasťahovali, troška ich stoplo studené počasie, no a znova sa naštartovali, no ale keď som ich tam našiel, tak jednoducho na tie moje spôsoby lovu a krmenia som ich dokázal nalákať. Aj teraz tá jedna ryba, alebo tie dva zábery a jedna zdolaná ryba bola, ja si myslím, že tie ryby chodia už niekde sondujú, kde je nejaká teplá zátoka, záveterná, kde je určite teplejšia voda ako na nejakej otvorenej vode, otvorenej ploche, kde je vietor a sa to premiešava a jednoducho tú cestu som trafil. No a tá ryba to zobrala, ale není to miesto, kde by sa zdržovali alebo pravidelne vracali. Takže bola to určite trafená cesta, kadiaľ tie ryby chodia do zátok a hľadajú tú vhodnú teplotu vody a potom sa tam vracajú celé húfy alebo celé partie, skupinky a tak to podľa mňa určite funguje. No a sedeli sme po obede a myslel som, že som ramenom buchol do údici, lebo som tak na kraji člna sedel, píplo to, pozreli sme a Rasťo, že však hýbe sa špička, ale hovorím, však to trase čln, tak sme sa na to zapozerali, ale 2-3 minúty sme pozerali a naozaj ten beglit vyšiel troška z vody, ale nebolo to nejak výrazne zásadné, 10 cm sa schoval. Fúr sa mi to nezdalo, lebo fúkal aj z boku silný vietor, som myslel, že to robí ten tlak vody a vln do šnúry, ale vychádza len jeden, ne druhý, hovorím, ideme, obliekli. Fúkalo, pršalo, išli sme za rybou a došiel som na miesto. Ja vždy zapínam sonar a pozerám bod, že či som na tom mieste, že či tá ryba niekde je zatiahnutá za bojku, alebo pred bojku, alebo do boku. Že, a už si dávam taký film v hlave, že kam tie ryby ťahajú po zábere, aby som sa vyvaroval aj potom nejakej stratovosti v okolitých prekážkach. Boli také zábery som mal, že boli, mal som, pokladal som vedľa prekážok a ryby odchádzali od tej prekážky. Keď som to dal z druhej strany, zase ryby vchádzali do tej prekážky. Tak aj to sa dá vypozorovať, keď si to človek troška sa zamyslí nad tým a si testuje veci, keď to poklada na rôzne miesta. No ale tu sme došli na miesto a pozerám šnúra, som vytrhol pár burín a vrátila sa naspäť na pličinu. Hovorím, a to bude sumec, lebo v minulosti som takto zdoloval sumce, že z hĺbky mi ťahali hore na pličinu. Tá pličina bola za chvíľu úplne vykosená, buriny plávali dookola, ako keby tam kombajn prešiel, lebo tá šnúra, jak išla, to boli sumce cez 1,82 m a zrezávali tú burinu. A tento kapor tiež bol takto vyťahnutý do také 1,70 m vody. A došiel som do pevného, jasné, udica pružila, šokač fluorkarbonový pružil, tak už som to chytal do ruky, lebo predsa ruka je pevnejšia ako prúd ohybný. Začal som to ťahať, to povolilo a začal sa vynárať trs trávy. Ja hovorím, ten kapor je vypnutý, zaparkoval určite do buriny, tam sa vypol. Ešte raz ťa hovorí, že tam vidím popku oranžovú, sunrise, ne? Tak hovorím, keď tam je už je popka, no tak tento nemá v hube. No ale v tom medzi burinami som zbadal obrovské šupiny, hovorím, je tam kapor, tak rýchlo podberák.
No ale zas fúkal vietor, hovorím, ja idem podoberať, Rasťo zapol motor, namotala sa za sieťka do motora, už som bol nervózny, Rasťo také dostal, že... A nakoniec sme to vytrhli, že nebolo to niekoľkokrát premotané, že nebola roztrhaná sieťka, tak sme to vytiahli, podobral som kapra, zas hral som sa s ním, idem mu vyťahovať háčik podberáku, zas mi vyskočil z podberáku. Tak som ho držal za šnúru, olovo sa zamotalo do sieťky na podberáku a nevedel som ho podobrať, lebo bol úplne, tá sieťka bola tak vyšponovaná od ramen, bolo to jak lopata, takže nevedel prepadnúť donútra. No nakoniec sa mi to podarilo rozmotať, ja som ho podobral a on je rýchlo do člna, nech už je v člne a tam už som ho odhačkoval, ale hovorím, vždy keď je nejaká veľká ryba, tak takéto motanice, bude vietor, nehovorím, že stresujem pri veľkej rybe, ale človek chce urobiť všetko na 200% a rovno tie okolnosti sú také, že vždy sa niečo stane, ale čím viacej robíš, kto nerobí, nepokazí a čím máš viacej záberov, tak tým viacej takýchto zážitkov alebo príbehov alebo motanica stane. Tak ja každé ráno, keď sa zobudím, mám rituál alebo zvyk, alebo je to úplne, čo patrí k môjmu životu, či to je doma na dovolenke, alebo hoci kde, aj keby som bol v práci na nočnej, alebo neviem na jakej smene, tak si tú prechádzku ráno dám na nejaké oživenie, ak niekto si dá kávu, tak ja sa takto, toto je môj štart do dňa. Takisto po obede, podvečer, alebo o niekoľko hodín po prechádzke si dám tréning a jednoducho je to aj zabitie času od nudy, ale ja hovorím, aj keby nebola nuda a hoci čo sa deje, tak si ten tréning dám každý deň, alebo si dám nejaký systém, 3 dni tréning, 1 deň oddych, ale tu je toľko oddychu a relaxu, že môžem aj 3-krát za deň si trénovať. Jednoducho ma to baví, je to môj život a budem to robiť. Niekto povie, že na ryby, že si práve že dá oddych a nebude nič robiť, ale ja tu mám oproti normálnemu životu, alebo bežnému životu, čo mám doma v civile, toľko oddychu, čo doma nemám. Doma spím 4-5 hodín a som na nohách od 6 do 10 do večera, takže ja medzi tým ešte mám niekedy 2, niekedy 3 tréningy, takže tu som vyrelaxovaný. Jasné, že není to oddych, tá rybačka není oddych. Každý hovorí, že musíš byť oddychnutý z rýb, áno. Psychicky áno, ale fyzicky nie, lebo aj ten spánok tu není. Loď sa hýbe, fúka, búcha vietor. Človek vníma všetko, tak není to ten spánok ako doma.